Vitajte pri hre Vlak je v tuneli, zatiaľ čo lietadlo letí. Túto hru je možné hrať kedykoľvek počas roka a kdekoľvek vonku. Na hru budete potrebovať iba dve lopty, ktoré majú rôzne farby alebo rozmery. Táto hra umožňuje rozvíjať koordináciu ruka-oko a vizuálnu pozornosť. Zároveň umožňuje užiť si zábavu pre všetkých. Najprv sa rozdelíme do dvoch tímov. Všetci účastníci sa postavia do kruhu. Na striedačku sú postavení vedľa seba hráči z dvoch tímov. Stoja s roztiahnutými nohami. Zároveň sa nohami dotýkajú nôh hráčov stojacich vedľa nich. V hre sú použité dve lopty rôznych farieb alebo rozmerov, ktoré sú naraz vhodené medzi súťažiacich. Zatiaľ čo jedna lopta, ktorú nazývame lietadlo, musí byť prehodená nad hlavou bez toho, aby sa dotkla zeme. Druhú loptu, ktorá sa volá vlak, hádžu hráči nízko pri zemi. Cieľom hry je trafiť vlakovú loptu medzi nohy jedného z protihráčov, zatiaľ čo loptu zvanú lietadlo hráči neustále prehadzujú nad sebou. Za každým, keď hráči hodia vlakovú loptu úspešne medzi nohy súpera, získava ich tým bod. Preto musíme byť pozorní a nenechať vlakovú loptu prejsť medzi nohami, zatiaľ čo prehadzujeme loptu, ktorá je lietadlo. Hru môže hrať toľko hráčov, koľko len chce. A môžu ju hrať aj deti, aj dospelí. Ak chcete počas hry súťažiť, môžete sa rozdeliť do dvoch tímov. Ak sa však chcete len hrať, môžete sa len tak hrať všetci spolu bez tímov. Jediná vec, ktorú na hru potrebujete, sú dve rôzne loptičky.